apríli som mal obrat z 3 e-shopov cez 15 000 a všetko som dával na moje storky na Instagram, proste jak balím balíky, jak ich je proste stále viac a viac. Nie som proste akýby ten typek, ktorý začal robiť content a potom začal robiť e-shopy a podobne. Ja som busy, čo sa týka e-shopov, ja riešim logistiku, I'm actually doing it. A preto som sa rozhodol začať dokumentovať moju journey, lebo je ten najvyšší čas, lebo už nie som úplne na nule a ide to iba hore a hore, aj keď samozrejme je to proste biznis. Zajtra môže byť všetko v a proste mám filozofiu alebo teóriu, že keď nikdy neprestaneš, tak ti to proste raz musí vinsť. A to je presne, keby dačo, čo mi teraz začalo dávať zmysel, že to je celé najlepšia metafora je snowball, snehová gula. Celé to je jeden veľký snowball. Začneš robiť, dajme tomu, že hodzaj upratovacie práce alebo hocičo. Začneš možno sa zaujímať Google reklamy. Možno začneš robiť stránky, možno hocičo začneš robiť. Všetko sa to nabaľuje. A v jeden deň proste tak som to ja mal, že som proste si povedal, že toto je dzivý produkt. Zrobím ho lepšie. Na ďalší deň som mal objednávky. A to mám všetko proof. Koľko balíkov posielam, ja to reálne dávam na Instagram, na stories. Najväčší scam, čo sa týka, keď chceš začať robiť e-commerce, najväčší scam, kde ja som prebal tisíce eur. Na začiatku, keď som mal okolo 19-20 rokov, nie že tisíce, okolo 3-4 tisíc som mal, 2-3 tisíc som mal odložené lovky proste a povedal som, že dobre, idem to investovať. Môj prvý produkt bol CBD, lebo mám k tomu vzťah. It is what it is. Začal som kúpil som produkt, všetko a začal som bombovať stránku. OK, programátor. OK, začal som platiť. OK, toto tlačítko sa mi nepáči, chcem mať také tlačítko. Chcem toto. Minul som stovky až tisíce eur a ešte som aj nemal jednu objednávku. Toto je najväčšia pičina a toto je podľa mňa miesto, kde podľa mňa všetci, čo začnú robiť e-commerce, budú stuck. Že chcú všetko robiť perfekcionisticky, ja som extrémny perfekcionista, na to si treba dávať extrémne pozor. Čiže som už mal zrobenú stránku, dajme tomu, hej. Mal som urobené, že vlastne custom balíčky, proste z Číny som si objednal, všetko bolo tip-top, ale stále som chcel viacej, potom toto, tamto, vieš, napísal som proste za programátorovi toto, ok, 150 eur, bla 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 bla. Lebo som si myslel, že proste to musí byť dobre, proste to chcem dať na Instagram, chcem si to dať do BIA, chcem si dať svoj biznis do BIA. Tam bola chyba. Ja som proste robil biznis kvôli tomu, aby som si to mohol dať na Instagram. Takže som to robil čo najviac perfekcionisticky. By the way, ešte čo sa týka videí, budem preskakovať teraz, jak rozprávam od jednej veci k druhej proste, lebo proste tak rozprávam proste. ADHD shit. Čiže lebo vlastne to, čo som sa najviac naučil, na tých chybách, kde som sa najviac popálil je, že proste, keď chcete, aby to vyzeralo čo najviac fancy, dať si to na Instagram a podobne, pravdepodobne zrobíte nejaký cool shit, napríklad nejaký, že značku oblečenia, alebo podobne niečo také. Ale na čo som zatiaľ prišiel, je, že proste chcete robiť také produkty, ktoré proste ľudia potrebujú a ktoré nie sú tak fancy, aby ste si ich dali na Instagram do BIA. Akože pokiaľ máš nejakú, že značku s oblečením a proste a ti to ide, proste good for you, proste si frajer, OK. Iba hovorím, že proste keď začínaš z e-commerce, najlepšie, čo môže byť, je proste robiť to kvôli peniazom. Nie kvôli tomu, aby si dal na Instagram, iba kvôli peniazom. Proste chase the bag. Musíte zrobiť produkt, ktorý niekto potrebuje, aj bez toho, aby ste boli známi alebo hocičo. Aby ste vedeli hodiť reklamy, dať do nich 20 eur, nie 200, nie 300, nie 400, 20 eur, otestovať, či to funguje a proste boom, a začne sa to predávať. A už môžete budovať ten brand a proste zbierať reviews. Ja som celé biznisy vybudoval na reviews, na social proof. To je jedna important vec, čo sa týka e-shopov, na čo som ja zatiaľ prišiel. Môžeš mať krabičku, alebo design, alebo hocičo po nikoho to nezaujíma. Keď máš na piču produkt, ktorý nikto nepotrebuje, nikto ho nekúpi od teba. Ty potrebuješ niečo, čo niekto potrebuje. Proste ideálne, jak som ja na to prišiel, je, že proste, jak som ja našiel také produkty, že šalené, ktoré sa začali predávať, je, že proste vyrieši nejaký problém zákazníkovi instantne proste. A to je veľmi dôležité slovo, lebo e-commerce je veľmi rýchly. Mi príde, že to je proste, ľudia nemajú čas čakať. Pokiaľ nie ste plačková, a ľudia vám neveria, lebo ste proste obrovský influencer, nemáte šancu predať CBD, ktoré nevyrieši proste problém zákazníkovi ihneď. Proste musíte mať produkt, ktorý vyrieši niečo ihneď zákazníkovi. Príde mu zajtra a vyrieši mu problém a on sa teší na ten produkt a podstatná informácia, objedná si ho od vás, aj keď máte na piču stránku a na piču marketing. Toto je know-how. Toto je know-how, čo sa týka podľa mňa e-commerce. My hustleri proste nemáme čas čakať, budovať brand rok a po roku mať objednávky. Je to všetko nice. Ale ja keď zrobím e-shop, ja chcem objednávky zajtra. Ale pozor, akože
Ja tiež budujem brand, ale iným spôsobom. Najprv začnem robiť produkt a podobne, zbieram potom reviews, recenzie, zbieram a postupne sa z toho stáva brand. Ale to, jak som robil na začiatku, že najprv som začal pušovať to jak brand, že toto je moje, dal som to na Instagram do bio, to je pičina. Na to, aby si mal low-key z toho, že ti proste prídu peniaze fyzicky na účet z toho, čo predávaš, musíš mať produkt, ktorý niekto chce. A to bola presne tá jedna najväčšia chyba moja, čo som začal robiť, keď som začal môj prvý biznis, že CBD online predávať. To bola tá chyba. Že som bol pomalý jak pojaný leňochod. Že som proste robil e-shop zatiaľ čo tam chlapec možno už to vytestoval, spustil na ďalší deň produkt, spustil ma už objednávky, zatiaľ ja tam testujem, zatiaľ ja tam upravujem tlačítka jak kokot. Keď sa na to teraz pozriem späť. Úplne, že waste of time. A teraz som proste mal nápad na produkt. Boom. I ShopTet zadarmo. Vyber si šablónu. Boom. Pridaj produkt. Boom. Väčšia reklama. Boom. Mám piči, že vyzerá na kokoto tá reklama. Celé to tej rýchlosti. Proste to je teraz tieto možnosti. ChatGPT napíše ti popisy k produktom. Canva, vybereš si template. Nemusíš vedieť vôbec dizajnovať. Spustíš v inej krajine? Bro, ja mám e-shop v Maďarsku. Ja nemám ani kokot po maďarsky. Komunikujem so zákazníkmi tak, že pošlem ChatGPT to, čo mi napísal zákazník a poviem mu odpíš toto, ale toto blablabla, iba si o tom myslím. Ešte píšem z ChatGPT normálne, že poloanglicky, poloslovenský a ešte nadávky tam píšem. Furt krásne odpíše, všetci sú spokojní. Všetko, proste si pomáham takýmito vecami, ako je Canva, ChatGPT, proste toto, že musíte mať vlastné veci, vlastné custom. Keď máte dobrý produkt, sa predaj, aj keby normálne máte tak na piču reklamu, že to je niečo neskutočné. Ja som si objednával produkty, ktoré som potreboval z tak na piču stránok, kde som ledva ich vedel objednať, ale aj tak som si ich objednal, lebo som potreboval produkt. Čiže keď som zrobil tú stránku lepšie, ja som vedel, že už ten produkt sa bude predávať, lebo ja som ho potreboval a kúpil som si ho z najlepšiu stránky. Čiže vedel som, že keď zrobím lepšiu stránku, o trošičku lepšiu stránku, vedel som, že proste, že to pôjde bomby proste a išlo. A originál, to čo som sa dakedy naučil, ak som hovoril, že všetko je snowball a podobne, to bolo až prehnanie veľa vedomostí. Ja reálne stačilo by mi polku z toho, aby som teraz vedel zrobiť tieto veci. Jedna ešte dôležitá vec, čo som ja keby robil až potiaľ, že som furt počúval podcasty a počúval som tých, ktorým sa chcem podobať aspoň v nejakej stránke. Ja viem, že ja nie som ešte nikde a možno si o mnoho inteligentnejší, ako som ja. Akurát som to robil tak dlho a toľkokrát za sebou som mal fail, že raz to už proste muselo výjsť. Proste Boh, keď existuje Boh, proste ja si myslím, že áno, keď existuje Boh, proste musel sa pozrieť a povedať, že do p***e, 55. krát to robí, proste fail za failom, teraz mu nech trošku dám, že nech teraz mu to vyjde. Tak sa na to pozerám. Tak to je vo všetkom. Keď niečo robíš dostatočne dlho a prekonáš tie faily, zistíš, že proste ten progres, proste, že tým, kým si sa stal počas toho, jak si proste sa chcel dostať tam, to je to dôležité. Teraz, ja keby mám ďalšie produkty a podobne, ale to všetko, čo som sa naučil doteraz, iba vďaka tým failom, ma posunulo keby na túto úroveň. Keby som prišiel už do hotového, že zrazu by mi vyšiel nejaký produkt a všetko, bolo by to strašne komplikované pre mňa. Strašne by to bolo komplikované, nevedel by som, čo mám robiť. Proste tie faily tam sú proste nevyhnutné. Proste súčasť toho, úplná. A ja som strašne rád za nich. Čím dlhšie to robíš, tým je väčšia pravdepodobnosť, že to vyjde, ne? Keď to neprestaneš robiť, raz to vyjsť musí, ne? Ešte som dal na IG story, že proste otázky, že nejaké proste otázky, keď niekoho zaujíma, aby som vedel, že o čom mám ceca rozprávať. Čiže prvá otázka, jak zistíš, čo sa oplatí predávať, respektíve jak prídeš s nápadom na nový produkt. To je to, čo som hovoril predtým. Niečo, čo vy ste zákazník. Niečo, čo by ste si kúpili vy z stránky a s hociakým marketingom iba preto, že ten produkt potrebujete, lebo ho chcete. Že to sú tie produkty, to sú tie winning products, ktoré proste zákazník potrebuje. Vy ste zákazník, môžete sa na to pozrieť originál, čo ste si vy chceli také kúpiť a objednali ste si to aj z stránky, len preto, aby si dostali ten produkt. Druhá otázka, je ťažšie robiť e-commerce na Slovensku ako napríklad v Amerike. Problém je ten, že na Slovensku je proste malý počet obyvateľov, aj v takých, jak je Česko a podobne. Vieš, v Amerike tam máš okolo 300 miliónov alebo koľko proste obyvateľov, čo je neskutočne veľa, koľko zacieliť a môžeš veľmi rýchlo sa stať multimilionárom a tu je to také pomalšie. Ale zase napríklad výhoda je, čo momentálne ja robím, že není to oversaturated, že proste máš tu proste produkty, ktoré proste malá konkurencia a po ďalšie ešte iný marketing je samozrejme. Ľudia viacej dôverujú tu v takých malých krajinách brandom,
že viacej dbajú na to, aby social proof recenzie a podobne. Nemajú radi dropshipperov alebo nemajú radi niečo, čo vyzerá jak dropshipping, že proste niečo, čo vyzerá jak scam, dajme tomu, že kupuješ to proste z AliExpressu a veľmi to vyzerá tak. Ale proste výhoda je, že proste vieš rýchlo expandovať do ďalších krajín v Európskej únii a máš o mnoho lacnejšie reklamy ako v Amerike. Ďalšia otázka, že nauč ľudí alebo ukáž ľuďom, ako by aj oni mohli začať s niečím podobným. Myslím si, že fakt teraz netreba ti na to žiadne technické skills, nepotrebuješ na to nič, žiadne investície ani nič. ShopTed je proste, ShopTed alebo Shopify, ja používam ShopTed momentálne, je zadarmo zo začiatku, ako máš tam príplatky za doplnky, ale to ti zatiaľ netreba, keď chceš iba spustiť niečo a testovať, čiže ShopTed je zadarmo, domena je 10 eur, Canva je zadarmo, máš tam templatey hotové, ktoré môžeš použiť ako reklamu a design. Produktové fotky, všetko vieš stiahnuť z internetu, nemusíš nič fotiť sám a ani by si podľa mňa nemal z začiatku. To som robil presne na tom začiatku, som hovoril, keď som robil CBD, že som to ešte aj fotil sám. Ešte som to aj fotil sám zatiaľ, čo konkurent proste iba stiahol fotky potom moje, napríklad z webu. Waste of time, ako pokiaľ si veľký brand. No a potom ChatGPT, proste to je lifesaver asi v každom smere. Generovania produktových textov, popisov, reklám, všetko. Všetko to je zadarmo, čo som by the way ináč vymenoval. Čiže keby tá bariéra je fakt taká, mi príde, že ľahká, jak do toho skočiť, iba proste musíš počúvať tie správne informácie a to je to, čo ja robím 24/7. Akože doteraz som, že nie 24/7, ale proste furt som som pozeral, že dával si pozor na to, koho pozerám, že proste keď chcem robiť lowkey online napríklad, tak nebudem pozerať do streamerov. A keď si došli až sem, let's get it. Poďme na to proste, ideme hasliť. Let's go.